Ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska ideme hrať s mojím bratratom Rivals. Už po asi... Už som niekedy sebou natáčal Rivals? Nie? Dobre, ja si ešte toto vyberem. Ja mám nový skin na Spear. Vamos. Mám tento. Tento alebo tento? Ale tento vyzerá celkom dobre, také zaujímavo. No. Tak neviem, prečo sa mi to páči, ale ja neviem nič. No poď. Dobre, takže ideme si dať 3 duely s bratrancom. 3 duely s bratrancom, ešte si ho tu ak idem pozvať. Rýchlo do teba hodiť balón s vodou. No pozví, no už. Dobre. A ideme si zahrať 2v2. No, takže my si ideme vybrať, nedáme Splash. Berem. Lebo Splash je dobrá proste. Čo s nami hra teraz? Ja neviem, aj Splash, takže Porazíme ho. Áno. Áno. Máme revolver, katana a medkit. Čo? Nič. Dúfam, že nás nezabijú, lebo obidva majú level 100. Tak. Takže nič nevyšlo. Tam je Sammy. Čo, nevyšlo kombo? Čakaj. Blízko? Poď sem, Sammy. Sammy, ty ma nebudeš? Ty nebudeš? Dobre, zabil som ho. L. C, L. Použijem katanu, lebo vždycky, keď takto vidím, tak oni majú snajpu. Tak nič, že zase to nevyšlo. Ten Sammy je najprvý. Ne. Tak poď, yes! Kamu? Ja mohol vidieť, si Toto je klasika, že nás proste zabilo. Toto je klasika. No, ja idem asi druhou taktikou. Jako ja zoberiem granátomet, to je moja klasika vlastná. Tak to je... Tam máš. Ja. A poznáš taký trik s týmto? Aký? Že tu tak dobre stáť a ty na ňo hodíš to mrazivé, tak spadne. Hej. A prečo tam iba stal? Kamo, prečo ho nevidno? Ja on sa odpojil. Ešte dobre, že sa odpojil. To budeme mať Prečo máš teda tak granátomet? proste sa mi s ním už dobre strieľa. Jaj. To netreba len snajpu. Čo sa sem odpojil? Nemohol sa tento, dobre, zabil som ho. Mali by to radšej vzdať. No, No poďte. no mal by to zdať, lebo ideme 2 proti 1. Zabil som ho. Doma nevidím, že by 4-1. A odkedy sme toľkokrát vyhrali? neviem. Zdá, že sme iba 2-krát vyhrali, nie? No. A dajte prosím like a odberať zvonček. Ja viem, že som dlho nenatáčal, ale je to bezplatné a nenahnevam sa za to. Takže prosím, like a odberať zvonček. Ja som ho zabil. Alexko, tvoj najobľúbenejší je zvonček. Ja som im normálne, ja som ho hodil za tú mapu. Super. A my ideme teraz, dáme 3v3. Či 5v5. 5v5. Alebo dáme 3v3. Trojka je lepšia za mňa. Niekoľkokrát som ti povedal, že nezjam. A vidíte, som sa proste zasmial. Dobre, už sa nesmej a ideme hrať. To čo je? Kam som si myslel, že je tam naša. To je playing ground, či? Si sa s niečím mýlim. Je jeden dead. Jupi. Ale tam je. 50. Zabil som ho. Čiže jeden je tu. Vyhráme vlastne trojku. Aha. Ja všetko zabudám. No ty si môj zabúdač. A prečo tvoj? Je si ty môj? Lebo ty si mladší. Aha. Takže ty si môj, ne? Jeden tam má 153 level na počítači, káže. Sa nedá. Dá. Keď to má volka.
lebo už furt toho búkala. Kamo, nezjam. Nepúkaj si tie kosti, chápeš? Môjho bratra to nikdy nepochopí. To je taký zložitý a je proste nesmrteľný. Do ňo udre, do ňo nabúra normálne meteorit, ale v pohode. On sa tam smeje a hrá Minecraft. Aj keď do ňo padajú meteority. Proste. Keď vie, že do ňoho ide padnú meteority, sadne a ide si zahrať rýba. Jedného to zabil. Normálne, ak niekto ho zabil snajperkou, normálne má dierku v hlave a on normálne si to nakreslí, že už tam nič nemá. Aj v pohode. Kamo, on je normálne železný. Alebo bedrockový. Hej, bedrockový je. Dobre, zabil som ho. Kamo, nešíkaj mi to tu. Oni to možno aj počujú, kamo. Počujú, toto už viem, že počujú. No ne, mi to povie, že si treba... Untata. Zabijem ho, dúfam, že hej. Hej. Ja som tu jeden proti dvom. Jedného som zabil, 1v1. Čo robíš? Neopredal som môj zadok. Chceš, aby som ti prdol? Hej, ty bude zase v pohode. Chápete, ja vám poviem takú príhodu. Minule, asi včera, ja som tu sedel, ja som o ničom nevedel. On si ku mne otočil zadok, do mňa si prdol, mňa normálne odvalilo, ja som spadol z postele. Normálne odvalilo. A ešte som spadol aj dvere, takým prúdom posiela. A v noci, keď on si prdie a celá bytovka zdochne. Normálne to je nesmysl. Toto by aj nechceli. No, to by nechceli teda. Ale aspoň, že si to zažil, ty. No wow, ešte živá. Ježiši Maria. Tak nesmie ako mutant. Kámo. Ty mutant. Ale vy ty hraj to. Je tvoja žena? Kámo, tebe už normálne to... Ale on fakt poslal taký normálne. Ešte aj dneska ma odvalilo. Dobre, hraj, kámo, ja zabím. Ticho buď. Teraz som o ňo hodil ovládať, že je v pohode. Nesmej sa ty hrať, kámo. To je rozrev. On reve. Ty plačeš. Plačeš normálne z toho smiechu. Plačeš z toho. Joj. No dobre, zachovajme normálne, lebo proste si budú myslieť. Prosím, niečo. No. Tak, ideme si ešte jeden duel zahrať? Dobre. Dáme 4v4. Kde sranda? Dáme random. Kamo, neviem, či vám to mám vravieť, ale môj 5-ročný, alebo 6-ročný, už neviem, si cikol. Hej, ja mám 6 rokov. A to ja mám odkiaľ vedieť. Sakra, no, to ty baleš. To aké majú slabý level, tam má 3, potom 2, jeden tam má 65 a 50.
tá najlepšia vec v živote. Že im dám budeme spolu a že budeme takto rozhodnúť. Hej. Dobre. Ne, nerób, kamo. Chcel som im dať 2, nie? Veď potom po videu. Dajte prosím like a odber, možno, že som to už pravil, ale mne je to jedno. To je jedno, ale možno tu aj 20. Kamo, som zamrzol aj seba. Kamo, neodpali ma to RPGčko. Veď tak odpálím, ale svojím prdom, že... že odletíš na Mars. A objavíš, čo je za vesmírom. Budeš prvý človek, čo ty vole objaví viac, čo je za vesmírom. Ty neviem. Ja som že budeš byť tak smíšný. Kámo, ty si. Ticho. Čo ticho? Buďte si ticho. Kámo, buď ty mi zakúpil, buď ticho. Tak ja to tu mám každý deň. No, presne takto, kámo. A ty hraj! My ťa zabili! Áno. Fakt. Bublinky? Ja som tu sám. Čo ty si dal? Oni ti odpalili gebu. No a čo vlastne nejako? Neviem. Rozbiej si aj ty gebu. Áno, ty si tak fejkový na tom videu. A čo je? Teraz také veci, čo ani nevieš, čo existujú. Jednou som zabil nožikom. S mojou najobľúbenejšou zbraňou. Nožik. Au. Kámo, kúka ako robí. L. Nespievaj, lebo ty spieráš hrozne. Kamoš, ja vám poviem, keď on začne spievať, kamo, tak to počuje celý tak to počuje celý svet a normálne. Kamo, prestaň, hej. A ja sa tu poviem video už potím, ako hrám a ty tu tam nie. Kamo, môžu to vyhrať. Proti level 3 a 2 to... Už dostal výchovnú. No. Dobre, už sa nesmej a ukloní sa. Nádych a vydych. To má si inú zbraň už. Komu ideš hrať? Hraj normálne. My sme tu, asi nechcem natáčať kvôli tomu, že idem počúvať tvoj spev. Ale že hráme Rivals, kámo. Kámo. Ježišimaria. Dobre, zabil si ho. Čo máš za taký rád témat? Ty za to môžeš, kámo. Aj, untata. Kámo. Vôbec sa vám nebudem čúvať, keď vypnete toto video, keď ho začnete sledovať. Určite vás budem chápať a... Keď si vypnete toto video, ja vás chápem proste. Lebo keď to sú môj bratranec, tak je koniec sveta. Jaký koniec sveta? Neukážem tu prostredník. Konečne dohrám ten posledný level a vypnem s tebou toto video. Mne sa normálne na tebe páči, ako sa ty smeješ tak fejkovo, normálne to je to najlepšie. Aj teraz sa smeješ fejkovo, ja to počujem. Kam ma rozozná? No a teda, to sa nedá s tebou.
No mňa prečo vytekajú aké kocky, keď mám pot, ty vole. Hraj, untata. Kamo, hráš? Ty už si dej. Nie, hraj. Ty hráš, kamo. Tak do Indie. Ty si, ale kámo. Už to prečo hovoriť. Kámo. Povieš na to komentáru, koľkokrát som podľa vás napísal, či povedal kámo. Oni idú do... No a kde je kámo, veď ho zabij. Tam bol. A tam je. Kde si strával RPGčku? Si daj metky dvoj. Metky. Ťa peknú facku. Nešikli mi za doček. To mne už je tu tak horúco. Ja som nechcem umierať. Ja budem mať stále ten rýchly metky. Ja budem teraz chvíľku asi ticho, lebo lepšie tam je raket. Lebo sa viem lepšie sústrediť. Vyhrali sme! Čo furt Vyhrali sme! Dobre, teraz ticho, idem sa s nimi rozlúčiť. Dobre, a toto je koniec nášho videa a dávajte like, odber a všetko zložek, je to zadarmo a budem veľmi rád, takže čus!